Google Ads ti môže zarábať peniaze alebo v horšom prípade len páliť peniaze. A rozdiel medzi týmito dvoma stavmi je často menší, ako si myslíš. Za roky v agentúre som videl, že väčšina problémov sa opakuje. Rovnaké chyby, rôzni klienti, rovnaký výsledok. Dnes ti ukážem 5 z nich, nech vieš, na čo si dávať pozor. Moje meno je Peter Kudlej a som majiteľ agentúry Venalicium, kde pomáhame klientom rásť v online prostredí. Predtým, ako sa pustíme do samotných chýb, chcem ti povedať jednu vec. Google Ads je nástroj, ktorý funguje a funguje veľmi dobre, ale len vtedy, keď ho používaš správne. Je to systém, ktorý reaguje na to, ako ho nastavíš, čo mu povieš optimalizovať a aké signály mu dávaš. Keď niečo nefunguje, takmer vždy existuje konkrétny dôvod a keď ten dôvod nájdeš a opravíš, výsledky sa zmenia. Za roky práce v agentúre sme prešli stovkami reklamných účtov v rôznych odvetviach. Od malých lokálnych firiem cez stredné e-shopy až po väčšie etablované značky s mesačnými rozpočtami v desiatkách tisíc eur. A naprieč všetkými týmito účtami sa opakovane objavuje rovnakých 5 problémov. Absolútny základ a zároveň najčastejšia vec, ktorú nájdeme v nefunkčných reklamných účtoch, je nefungujúce meranie konverzií. Keď príde klient s tým, že Google Ads nefunguje, prvá vec, na ktorú sa pozrieme, je práve tracking. A v prekvapujúco veľkom počte prípadov buď neexistuje vôbec, alebo je nastavený nesprávne. A to je veľký problém, pretože bez funkčného trackingu si v podstate slepý. Míňaš peniaze, ale nevieš, čo ti to prináša. Nevieš, ktoré kľúčové slova konvertujú, ktoré reklamy fungujú, ktoré cieľové skupiny reagujú a kde presne sa stráca tvoj zákazník. Optimalizuješ len podľa pocitu a nie podľa dát. Mali sme klienta z oblasti predaja nábytku, ktorý nám povedal, že Google Ads mu nefunguje, asi 3 mesiace, chce ho vypnúť. Pozrieme sa na účet a technicky vyzeralo všetko dobre, kampane bežali, kliknutia prichádzali, rozpočet sa míňal. Ale keď sme sa pozreli na tracking konverzií, zistili sme, že mal nastavených 5 rôznych konverzných akcií, pričom 3 z nich boli zduplikované a raz sa počítali dvakrát. Výsledok bol, že Google si myslel, že má 10 krát viac konverzií, ako v skutočnosti mal a optimalizoval stratégiu ponúkania cien na základe skreslených dát. Kampaň teda v skutočnosti nefungovala zle preto, lebo Google Ads nefunguje. Fungovala zle preto, lebo Google optimalizoval na nezmyselné dáta. Opravili sme tracking, dali kampaniám 4 týždne a výsledky sa zásadne zmenili. Čo sa teda musí nastaviť predtým, ako pustíš do účtu čo je len 1 euro? Musíš mať správne nastavené konverzné akcie. Každá konverzná akcia musí reflektovať reálnu hodnotu pre tvoj biznis. Nákup, odoslanie formulára, zavolanie, prihlásenie sa na odber. A tieto akcie musia byť nastavené tak, aby sa nekombinovali a nezapočítavali viackrát to isté. Keď máš toto správne, Google dostáva správne signály a môže správne optimalizovať. Bez toho hráš karty s prázdnymi kartami a ty o tom ani nevieš. Ďalšia vec, na ktorú zabúda veľa inzerentov, je priradenie hodnoty ku konverziám. Ak predávaš produkty s rôznou maržou, je veľký rozdiel medzi tým, či Google optimalizuje na počet nákupov alebo na hodnotu nákupov. Stratégia ponúkania cien ako Target ROAS, teda cieľová návratnosť výdavkov na reklamu, funguje správne len vtedy, keď Google vie, koľko ktorý nákup reálne stojí a prináša. Ak to nevie, optimalizuje na počet, čo môže znamenať, že ti prináša veľa lacných objednávok a ignoruje drahšie produkty s vyššou maržou. Toto je téma, kde vidím obrovský nepomer medzi tým, čo inzerenti si myslia, že robia a čím v skutočnosti ich kampane sú. Kľúčové slová v Google Ads nie sú len zoznamy slov, na ktoré chceš zobrazovať reklamu. Sú to slová, ktoré určujú, kedy a komu sa tvoja reklama zobrazí. A ak sú tie slova nastavené zle, platíš za kliknutie ľudí, ktorí o tvoj produkt nemajú záujem alebo hľadajú niečo úplne iné. Najčastejší problém, ktorý vidíme, je príliš voľná zhoda kľúčových slov s kombináciou a absenciou negatívnych kľúčových slov. Poviem ti konkrétny príklad. Klient predáva prémiové kancelárske stoličky za 400 až 800 eur, má v kampani kľúčové slovo kancelárska stolička vo voľnej zhode. Čo sa tak stane? Google začne zobrazovať reklamu aj na dopyty ako lacná kancelárska stolička IKEA, kancelárska stolička druhá ruka, kancelárska stolička pre deti a podobne. Ľudia, ktorí hľadajú lacný nábytok z druhej ruky, nikdy nekúpia prémiovú stoličku za 600 eur, ale každé ich kliknutie ťa stojí peniaze. Keďže konverzný pomer na tieto irelevantné vyhľadávania je nulový. Priemerná CPA, teda cena za akvizíciu, vyzerá hrozne. Riešením je kombinácia troch vecí. Po prvé, správny výber zhodových typov,
Takže frázová zhoda a presná zhoda ti dávajú oveľa väčšiu kontrolu nad tým, na aké dopyty sa zobrazuješ. Po druhé, pravidelná kontrola vyhľadávajúcich výrazov, to je report, ktorý ti ukáže, čo reálne ľudia hľadali, keď klikli na tvoju reklamu. A po tretie, budovanie zoznamu negatívnych kľúčových slov, ktoré ti blokujú irelevantné dopyty. Tento zoznam by mal rásť každý týždeň, pretože každý týždeň sa objavujú nové dopyty, na ktoré nechceš platiť. Štruktúra kampane je niečo, na čo sa pri auditoch sústreďujem veľmi podrobne, pretože priamo ovplyvňuje to, ako efektívne Google môže rozdeľovať rozpočet, ako relevantné sú reklamy voči hľadaným výrazom a v dôsledku toho aj to, akú kvalitu reklamy máš a koľko platíš za každé kliknutie. A tu vidíme dva extrémne prístupy. Oba sú rovnako problematické. Prvý extrém je príliš rozkuskovaná štruktúra. Poznám to dobre. Prídeš do účtu, kde niekto pred rokmi čítal, že každé kľúčové slovo má mať vlastnú reklamnú skupinu a doslova to aj aplikoval. Výsledok je účet so stovkami reklamných skupín, kde každá má 3 kľúčové slova, 8 kliknutí za mesiac a 2 konverzie za celý kvartál. Rozpočet je roztrieštený do niekoľkých skupín. Žiadna z nich nedostáva dostatok priestoru na to, aby sa niečo naučila. A práve to je jadro problému. V ére smart biddingu algoritmus potrebuje dostatočný objem signálov, aby mohol správne predpovedať, kedy a komu ukázať reklamu. Ak mu dáš skupinu s minimálnym objemom dát, nemá z čoho vychádzať, v jeho rozhodnutiach sú v podstate náhodné. Táto filozofia, jedna reklamná skupina, jedno kľúčové slovo malo istú logiku pred 10 rokmi, keď bolo všetko manuálne. Dnes je to kontraproduktívne a priamo škodí výkonu kampane. Druhý extrém je príliš hrubá štruktúra. Jedna obrovská kampaň, jedna reklamná skupina, 200 kľúčových slov, 3 reklamy. Problém tu je, že reklama nemôže byť relevantná pre 200 rôznych kľúčových slov naraz. Keď niekto hľadá dámska zimná bunda s kapucňou a tvoja reklama hovorí nakupuj módu online, relevancia je nízka, kvalita reklamy trpí a platíš viac a máš horšie umiestnenie. Zlatá stredná cesta je tematické zoskupovanie, kde každá reklamná skupina pokrýva jednu konkrétnu tému alebo skupinu veľmi podobných kľúčových slov. Keď niekto hľadá niečo súvisiace so zimnou bundou, vidí reklamu o zimných bundách. Keď hľadá letné šaty, vidí reklamu o letných šatách. Táto zdanlivo jednoduchá vec má výrazný vplyv na quality score, na cenu za klik a v konečnom dôsledku aj konverzný pomer. Pretože relevantnejšia reklama pritiahne relevantnejšie kliknutia od ľudí, ktorí s oveľa väčšou pravdepodobnosťou nakúpia. Ešte jedna vec k štruktúre, na ktorú sa pri auditoch vždy pýtame. Oddelenie brandových a no-brandových kampaní. Brandové kľúčové slová, teda dopyty obsahujúce tvoj názov alebo názov tvojho produktu, majú úplne iné metriky ako generické dopyty. Majú vyšší konverzný pomer, nižšiu cenu za klik iných používateľov. Ak ich máš zmiešané s generickými kľúčovými slovami v jednej kampani, skreslíš si dáta a nemôžeš správne vyhodnocovať výkon no-brandových kampaní, ktoré sú nákladnejšie a oveľa menej efektívne. Ľudia míňajú peniaze na Google reklamu, no častokrát neprináša výsledky. Google reklama funguje, ale keď je správne nastavená. A my sa o to staráme za vás. Spravujeme Google kampane do celého sveta a sme oficiálny Google Premier partner. Štvrtá chyba, ktorú vidíme prekvapujúco často a jej dopad na výsledky kampane je obrovský, je zlá vstupná stránka. Google Ads ti môže priniesť relevantného zákazníka, ktorý má záujem o tvoj produkt a je ochotný kúpiť, ale ak ho pošleš na stránku, ktorá sa načtáva 5 sekúnd, kde sa nevie orientovať alebo kde nemáte to, čo hľadal, odíde. A tvoje peniaze za klik sú preč. Konverzný pomer nie je len funkcia reklamy, je to funkcia celého zážitku od kliknutia po dokončenie nákupu alebo odoslania formulára. A landing page je v tej ceste kľúčový bod. Konkrétna situácia, ktorú sme riešili u klienta poskytujúceho služby v oblasti spracovania účtovníctva. Kampane bežali, kliknutia prichádzali, ale konverzný pomer bol tragicky nízky. Menej ako 0,5%. Pozreli sme sa na landing page a zistili sme 3 zásadné problémy. Prvý bol, že stránka sa načítala 7 sekúnd a na mobilnom zariadení viac ako 60% prevádzky z reklám prichádzalo práve cez mobil. Druhý problém bol formulár na kontakt, mal 13 otázok na počet zamestnancov, ročný obrat firmy, zákazník, ktorý chcel len zistiť, koľko stojí vedenie účtovníctva, sa nedostal ani k odoslaniu. Tretí problém bol, že stránka vôbec nereflektovala text reklamy. Reklama hovorila o správe účtovníctva a stránka mala generický nadpis podvojné účtovníctvo. Žiadna kontinuita, žiadna relevancia.
Opravili sme všetky 3 veci bez zmeny v reklamnom účte a konverzný pomer narastol trojnásobne. Toto je poučenie, ktoré platí pre každý typ biznisu. Keď výsledky kampane nie sú dobré, vždy sa pozri aj za reklamu. Niekedy problém nie je v reklamnom účte, ale v tom, čo sa deje potom. Google Ads ponúka dnes celý rad stratégií automatizovaného ponúkania cien. A väčšina inzerentov buď používa zlú stratégiu pre svoju situáciu, alebo ju používa správne, ale mení ju príliš často a bráni tak algoritmu naučiť sa fungovať. Začnime od toho, kedy ktorú stratégiu použiť. Maximalizácia počtu konverzií alebo maximalizácia hodnoty konverzie sú stratégie, ktoré fungujú výborne, ale len vtedy, keď máš dostatok historických konverzných dát. Google zvyčajne odporúča minimálne 30 až 50 konverzií za posledných 30 dní, predtým ako spustí Smart Ad Bidding stratégiu. Ak spustíš maximalizáciu konverzií na kampani, ktorá má 5 konverzií za mesiac, algoritmus nemá žiadny základ, z ktorého by mohol predpovedať správanie a optimalizovať výsledok. Je to potom chaos. Pre nové kampane bez histórie odporúčame začínať so stratégiou maximalizácia kliknutí a keď bude dostatočný počet konverzie, tak potom prepnúť. Druhý problém s ponúkaním cien je príliš časté zasahovanie. Vidíme to neustále. Klient zmení stratégiu ponúkania cien po 3 dňoch, nie je spokojný s výsledkami, zmení ju znova, po týždni znova a potom tvrdí, že nič nefunguje. Každá zmena v stratégii ponúkania cien spúšťa tzv. Situáciu učiacej sa fázy, počas ktorej algoritmus vybiera nové signály. Táto fáza trvá zvyčajne 1 až 2 týždne, počas ktorých výsledky sú nestabilné a výkon môže byť horší ako pred zmenou. Ak zasahuješ príliš skoro a meníš stratégiu skôr, ako sa algoritmus naučí, nikdy sa nedostaneš do stabilného stavu, kde kampane skutočne fungujú naplno. Keď sa pozrieš na všetkých 5 chýb, ktoré sme dnes rozobrali, nájdeš v nich jeden spoločný menovateľ. A tým je rozhodovanie bez dostatku dát a príliš krátky časový horizont. Zlý tracking znamená rozhodovanie bez dát. Zlé kľúčové slova znamenajú zbieranie dát od nesprávnych ľudí. Zlá štruktúra kampane znamená, že dáta sú rozbité a nereflektujú realitu. Zlá landing page znamená, že aj správne dáta vedú k zlým záverom, pretože problém je inde. A príliš rýchle zmeny v stratégii ponúkania cien znamenajú, že algoritmus sa nikdy nedostane do fázy, kde by dáta mohol správne využiť. Úspešná Google Ads kampaň nie je o geniálnom hacku alebo tajnom nastavení. Je o tom mať správny základ, tracking, štruktúru, relevanciu a potom dôsledne a systematicky zbierať dáta, vyhodnocovať a optimalizovať. Nie mesiac, nie 2, toto je dlhodobá práca, kde každý mesiac staviaš na predchádzajúcom a postupne posúvaš výkonnosť smerom nahor. Teraz ti dám postup krok po kroku, tak ako by sme to urobili my pri nastavovaní nového účtu alebo pri oprave existujúceho, ktorý nefunguje. Prvý krok je kompletný audit trackingu. Skontroluj každú konverznú akciu v Google Ads, over, či sa správne zapisujú do GA4, skontroluj, či nie sú zduplikované a či každá z nich reflektuje reálnu akciu s hodnotou pre biznis. Ak predávaš produkty, nastav si hodnoty konverzií. Ak nemáš Google Tag Manager, nainštaluj si ho a presun cez neho všetky tagy, uľahčí ti to správu, zníži závislosť od tvojho vývojára pri každej zmene. Toto je nultý krok, bez ktorého nemá zmysel pokračovať ďalej. Druhý krok je audit kľúčových slov a vyhľadávacích výrazov. Stiahni si report vyhľadávacích výrazov za posledných 90 dní a prejdi si ho manuálne. Hľadaj irelevantné dopyty, na ktoré sa zobrazuješ a pridaj ich do negatívnych kľúčových slov. Pozri sa na zhody, ktoré používaš a zvlášť, či nie sú príliš voľné. Ak používaš širokú zhodu bez dôkladných zoznamov negatívnych slov, pravdepodobne míňaš čas rozpočtu na zbytočné kliknutia. Tretí krok je revízia štruktúry. Skontroluj, či máš oddelené brandové a no-brandové kampane. Štvrtý krok je hlavne audit landing page. Piatý krok je kalibrácia stratégie ponúkania cien. Pozri sa, koľko konverzií máš za posledných 30 dní. Ak je to menej ako 30, smart bidding stratégie pravdepodobne nefungujú dobre a oplatí sa zvážiť prepnúť na maximalizáciu klikov. Ak sa ti video páčilo, niečo nové si sa dozvedel, tak daj like, poprípade odber na môj kanál.